tak nech sa páči. Sa páči. Ďakujeme. No momentíček, toto tu není nejaký jarmok alebo holubník. Nech sa ľúbi maličké občerstvenie, klobásečky z nutrie, budete mať nebičko v papuli. Nech sa ľúbi, majte sa, ďakujeme, že ste boli. No moment, a 10 eur za občerstvenie a za kultúrnu vložku. Občan, občanku? Tak, skontroluj. Je to v poriadku? Perfektná občanka, dobre. Áno. Nech sa páči. Joj, Miňko, Miňko. Čo myslíš? Vyhrám tieto voľby? Neviem, kde to takto z hlavy povedať, Maroško, ale podľa mňa určite. Maroško, však ty to máš v suchu. A jak sme pri tej téme sucho, hej? Ja mám tak vyschnuto. Môžem sebe dať pol deca na... Daj. Stereotyp. Á, nech sa páči. Ďakujeme. A momentiček, nech sa ľúbi občerstvenie, klobásečka, chlebíček, nebíčko v papulke budete mať. Nech sa ľúbi. A 10 eur za kultúrnu vložku. Občanka, občanku, áno. Áno, to je Evička, naša suseda. Evička. Nech sa páči. No. Zastavte to! Zášari Feštal, čo nám ty tu kažiš voľby? Tí ľudia volia do mojej babičky. A jak môžu voliť do tvojej babičky? Pero, zobrá nesprávnu urnu, v tejto je popol mojej babičky. Ale tam sú aj volebné lístky. Počúvaj ma, Šanko, upokoj sa, dýchaj, že ak ty nemôžeš prekaziť tieto voľby. Očúvaj, mám pre teba takýto nápad. My potom tú urnu vysypeme, zebereme si tie ako hlasovacie lístky a babičku veľce dôstojne, ale veľce dôstojne pozametáme na lopatku a dáme ju naspäť do urny. No tak to nedovolím. No moment, ale tam sú veľmi, ale že veľmi dôležité volebné lístky. Ale je tam aj moja babička. Vyšný, Riefenstahl, okamžite vráť tú urnu sem. Nevrátim. Saša, neserše a daj urnu. Len sa z moju mŕtvolu. Ale no tak, chlapčekovia, nechajte to na mňa. Ženské zbranie. Všetci chlapčekovia, zatvoríme oči, tak aj Marian. Ale Alexander nie. Icipici, džini, dini, ananana, vitamíny. Icipici, džini, dini. No moment, a 10 eur za kultúrnu vložku. Ježišu Kriste, moje volebné lístky, moje volebné lístky. Moja babička. To snad je pravda. Moje volebné lístky. To je strašné, moje lístky. Pozor! Čo to tu robíte? Vy ste sa zbláznili, Demovi, čo toto má znamenať? Tak to neviem ti to takto z hlavy Riuška povedať, ale... Ticho! Vy ste tie voľby úplne zdehonestovali! Vypadnite! Odchod!